Milí poslucháči, vítam vás pri počúvaní ďalšej časti podcastu Rozvoja dieťaťa. Dnes sa rozprávame až s ďalekým anglickom a som rád, že môžeme v našom podcaste privítať liečebnú pedagogičku, odborníčku na senzorickú integráciu, pani doktorku Ivanu Lesner-Liščiakovú. Pani Liščiaková, vítam vás u nás. Ďakujem veľmi pekne. Spolu s pani Liščiakovou sa bude so mnou rozprávať naša pani riaditeľka, pani Černická. Vítam ťa u nás v podcaste. Ďakujem, dobrý deň. V tomto podcaste budeme používať viaceré názvy, ktoré by som rád tak na začiatok vysvetlil, takže budeme počuť názvy akože taktilný systém, vestibulárny systém, propriocepcia. Dúfam, že som to dobre povedal. Takže môžete nám to, pani Liščiaková, vysvetliť, že čo je čo, aby to poslucháči, keď to budú počúvať, celé pochopili? Áno, určite. Rozprávame sa o teórii senzorickej integrácie a terapii senzorickej integrácie a senzorických, teda zmyslových stratégiách pre zmyslové systémy. A tieto zmyslové systémy vlastne máme ich viac než tých 5, o ktorých sa tak bežne rozprávame. A teda okrem zraku, sluchu, čuchu a chuti a hmat, samozrejme je tiež v týchto 5 systémoch zapojený, tak hmatový systém sa niekedy nazýva aj taktilný. No a keďže som zvyknutá to tak hovoriť, tak to asi tak občas poviem, že taktilné podnety alebo taktilný systém, tak to je hmat. A ten máme vlastne všade na koži. Vlastne jeho receptory sú všade na koži, takže na rukách, ale aj na tvári a na ústach. Napríklad máme veľmi veľa týchto taktilných receptorov, hmatových receptorov, ale oni sa nachádzajú úplne všade na celom tele. No a ďalší ten systém, o ktorom budeme hovoriť, je teda propriocepcia, proprioceptívny systém. To je náš telesný systém, ktorý nám hovorí o našom vlastnom tele, o tom, kde sa naše telo nachádza v priestore, o tom, že o svojom tele vieme, aj keď si zavrieme oči, tak to vieme vďaka proprioceptívnemu systému. A jeho receptory sú vo svaloch, a šľachách a kĺboch, takže keď aktivujeme svaly a pohybujeme so svojím telom, tak vtedy tento proprioceptívny systém dostáva informácie, vtedy ho krmíme, vtedy proste ho podporujeme. No a ešte budeme hovoriť o vestibulárnom systéme a to je teda polohovo rovnovážny systém a ten aktivujeme pohybom hlavy, lebo jeho receptory sa nachádzajú vo vnútornom uchu. Takže ten pohyb, pri ktorom hýbeme s hlavou, že napríklad meníme polohu tela, sme v predklone, alebo sa mení rýchlosť, veľmi rýchlo sa pohybujeme, alebo meníme smer, tak vtedy vlastne vestibulárny systém bude aktivovaný a bude dostávať informácie. Ja by som rovno prešiel na našu tému, keďže aj z našej konferencie, aj z posledného webináru vyplynulo veľmi veľa otázok ohľadom senzorickej integrácie. A ja predsa len dám takú prvú otázku na vás, pani Liščiaková. Prečo je toto pre vás taká zaujímavá téma, alebo prečo to je téma, ktorú ste si vybrali? To je veľmi taká osobná otázka takmer až, ale nie. A taká osobne profesionálna. Vybrala som si tému senzorickej integrácie asi keď som bola vo 4. ročníku na vysokej škole, som študovala liečebnú pedagogiku. A jedna z prednášajúcich na jednej prednáške tak spomenula, že existuje terapia senzorickej integrácie a že je to o prepájaní všetkých zmyslov. A mňa to zaujalo a zaujalo ma to aj z takého hľadiska, že ja som v tom čase učila angličtinu a zaujímalo ma, akým spôsobom sa môžeme učiť cez všetky zmyslové kanály a toto ma k tomu tak nejak priviedlo, že preto sa mi tá téma zdala zaujímavá. Zdalo sa mi, že niečo na tom bude, na tom prepájaní zmyslov. No a keďže som ale teda bola na terapeutickom odbore liečebnej pedagogiky, tak som sa potom vybrala tou cestou skúmania, že čo to vlastne tá terapia a teória senzorickej integrácie je. A zistila som, že je o tom veľmi málo písané na Slovensku alebo v českých zdrojoch. Takže som si potom vybrala tému diplomovej práce terapia senzorickej integrácie a rozhodla som sa prekopať veľa vlastne materiálov pôvodných amerických. Bola som vtedy v lete cez leto ako študentka pracovať v Amerike na brigáde a z brigády som sa vrátila s kufrom plných kníh o senzorickej integrácii a tak sa začala moja cesta
No a odtedy sa vlastne tej téme venujem. Spojila som sa s viacerými odborníkmi, ktorí praktizujú, terapeutmi, ktorí praktizujú senzorickú integráciu a tak nejak to rozširujeme na Slovensku tú tému a to sa veľmi teším. Hanka, ty máš aký pohľad na senzorickú integráciu? My špeciálni pedagógovia, aj teda iní odborníci, ktorí pracujú v rozvoji dieťaťa, prvky senzorickej integrácie sme zistili, že musíme využívať v našej praxi. Takže ja sa veľmi rada dozvedám o nej viac. Čo vy vnímate v tejto vašej sfére ako také najdôležitejšie alebo nejaký taký najdôležitejší message pre ľudí v rámci senzorickej integrácie? Myslím si, že je veľmi dôležité to, že sa o tej téme dozvedá čo najviac odborníkov, ale aj učiteľov, teda aj učitelia sú odborníci samozrejme, ale nie len terapeutov, ale pedagógov, ktorí pracujú vo výučbe. A myslím si, že je veľmi dôležité práve to také povedomie o tom, že naše zmysly, ich máme viac než 5 a že ako to ovplyvňuje naše učenie sa, že môžu byť deti, ktoré sú veľmi citlivé a že tieto senzorické preferencie potom ovplyvňujú ich učenie. Vôbec také proste povedomie o tej téme podľa mňa má veľký význam. No a mňa osobne teraz momentálne veľmi zaujíma práve to, ako môžeme podporovať senzorickú integráciu cez pohyb, a aký majú vlastne prístup deti k pohybovým aktivitám, ako sú možno obmedzené v pohybových aktivitách, napríklad keď majú autizmus, nie kvôli nejakým fyzickým obmedzeniam, ale možno práve preto, ako je nastavená naša telesná výchova, alebo vôbec ako sa mení doba a akým spôsobom, neviem, s deťmi pohybovo a ich nejak aktivujeme k pohybu a motivujeme k pohybu. Toto isté riešime my tu na Slovensku a v rozvoji. Zistili sme, že je to cesta, že pohyb je cesta. Dobre, tak prejdeme na otázky. Hanka ich má pripravené. Z toho množstva otázok, čo nám prišlo, tak môžeme rovno začať. Prvá otázka je taká rozsiahlejšia, tak ju prečítam. Chlapec, 5 rokov, diagnóza detský autizmus, hyposenzitívny na viacero podnetov na povrchy, rád sa dotýka rôznych povrchov. Má rád rôzne vône, rád teda privoniava k levandulovému vrecúšku, ale privoniava aj k oblečeniu a koži. Má rád senzorické hračky, zvukové aj hmatové, senzorické hry s rýžou, s gelovými vodnými perličkami, pieskom či penou na holenie, krémami a podobne. Predpokladám u neho aj hyposenzitivitu na zvuky. Nadmerne zvukuje, zväčša je to monotónne hmkanie, ale bývajú to aj vysoké tóny, až piskot. Nerobí to v aktivite, na ktorú sa musí sústrediť, vtedy je potichu. Z pozorovania sme zistili, že to nerobí ako snahu o odfiltrovanie okolitého hluku, teda v detských centrách, nákupných centrách a na ihrisku. Nerobí to, ak je zapnutá hudba, hudobný podmas. Vtedy zväčša počúva. Domnievam sa, že to potrebuje robiť, že je to z jeho strany niečo ako zvuková stimulácia. Väčšinou to robí pri monotónnych aktivitách, ktoré zvláda bez problémov. Nemusí sa na ne sústrediť, robí ich automaticky ako skladanie puzzle, vkladačky, priraďovačky a voľná hra. Alebo keď sa nudí, teda keď musí čakať a podobne. Prosím o radu, ako s týmto pracovať, ako to obmedziť, prípadne riešiť. Viem, že to asi úplne neodbúrame a nedarí sa nám ani vyčleniť mu čas, kedy to robiť môže a kedy nie. Veľakrát je problém v škôlke, na terapiách a podobne a bude to problém, aj keď pôjde do školy. Ruší to iné deti, okolie, preto to potrebujem riešiť. Je neverbálny. Pomohla by nejaká terapia, zvukové terapie ako AIT, FTS alebo Benaudíra, rezonančné slúchadlá, prípadne niečo iné. Môžete prosím poradiť alebo niečo konkrétne odporučiť? Ďakujem veľmi pekne za túto dlhú otázku alebo skôr za zdieľanie vlastne toho pozorovania dieťaťa. V senzorickej integrácii je to vždy také, že sa stále sa učíme s každým jedným dieťaťom. A stále sa ako keby učíme aj čo najviac, čo najjemnejšie rozlišovať, že čo vlastne nám to dieťa tými svojimi prejavmi hovorí, alebo čo nám ukazuje. Že z tejto otázky ako keby tak vyznieva, jednak je tam veľmi pekne popísané to pozorovanie toho dieťaťa, takže k tomu by som sa potom vyjadrila, ale zároveň tam je už aj ako keby taká tá diagnostika toho, že predpokladáme, že to dieťa je hyposenzitívne. Napríklad začnem tak ako keby od začiatku možno, že
A rád sa dotýka rôznych povrchov, má rád rôzne vône, vyhľadáva senzorické hračky, vyhľadáva zvuky, hmaty, hmatové podnety a tak ďalej. To nemusí hneď znamenať, že je hyposenzitívny. Je, že to pozorovanie toho dieťaťa, toho správania, áno, vyhľadáva to, ale nemusí to vyhľadávacie správanie, ten tzv. Seeking, to nemusí to hneď znamenať hyposenzitivitu. Proste to dieťa môže vyhľadávať tie podnety aj kvôli tomu, že jednoducho sa mu páčia. Alebo že ako sú napríklad čuchové podnety sa spájajú s emóciami. A teda navodzuje mu to príjemnú emóciu, tak to vyhľadáva, lebo je to jednoducho príjemné. A zvlášť, ak to je dieťa, ktoré je neverbálne, ktoré možno nevyužíva na komunikáciu také klasické spôsoby, tak tá komunikácia prostredníctvom tej senzoriky cez tú senzorickú hru je pre neho zrozumiteľná. Je to pre neho senzorická hra, je pre neho primeraný spôsob aj komunikácie. Takže možno to vyhľadáva aj preto, že nemusí byť hyposenzitívny. To by som možno tak vyzdvihla najprv. No a to sa týka vlastne aj toho zvuku a postupne, ako nám to správanie bolo priblížené, tak sme zistili, že tiež ako keby začalo sa od takej hypotézy, že možno to je hyposenzitivita na zvuky, že práve preto si hmka alebo preto si piští, hej? Že je to vysoký zvuk nejaká frekvencia, čo samozrejme nie je tomu okoliu príjemné a môže to vyrušovať okolie, ale prečo toto dieťa robí? Čiže to je dôležité sa nad tým zamyslieť, že aká je funkcia toho správania. A keď chceme niečo zmeniť, alebo vidíme, že je to potrebné, aby to dieťa dokázalo participovať napríklad na sociálnych vzťahoch, tak musíme zachovať tú funkciu. Akú funkciu takéto správanie dieťaťu napĺňa. Takže ak vlastne možno to nerobí presne zase kvôli hyposenzitivite, vravíte, že to nerobí ani kvôli hypersenzitivite, že by to teda chcelo tým narušiť nejaké iné zvuky, ktoré by mu mohli vadiť. To bola super hypotéza, že ste to skúmali. To je podľa mňa úplne perfektné, lebo presne tým smerom by som sa vybrala aj ja, že či to náhodou nerobí kvôli tomu, že je veľmi citlivý na zvuky a potrebuje sa sústrediť. Ale možno sa teda naozaj iba nudí. Možno je to jeho spôsob komunikácie, možno je to jeho spôsob, akým sa lepšie sústredí. Takže tá funkcia by možno mohla byť teda to, že chce sa lepšie sústrediť. Ak tie zvuky vydáva vtedy, keď sa chce sústrediť, alebo ak sa nudí, keď ich vydáva vtedy, keď sa nudí, tak možno tá funkcia je odbúrať nudu. Takže čomu iné môžeme ponúknuť, čím tú nudu odbúrame? Alebo čomu iné môžeme ponúknuť, aby sa mohol sústrediť? Ale nemôžeme len od neho chcieť, aby to prestal robiť. Mne teda pri tom, čo tá mamina napísala, tak mi tak napadlo, že ja som si to tak skúsila na seba premietnúť. Ja si napríklad veľakrát doma, keď robím tiež niečo, na čo sa až tak nemusím sústrediť, také niečo zautomatizované, napríklad upratovanie alebo triedím nejaké ponožky a tak ja kľudne si pri tom pustím niečo zo Spotify a spievam si. A keď máme teda nevokálne alebo neverbálne dieťa, ako píše mamina, tak jednak mi to prišlo, že že to by mohlo byť pri tom skladaní puzzle niečo takéto. A zase pri tom čakaní my napríklad nevieme overiť, ako toto dieťa si zoraďuje myšlienky. Hej? Že môže to byť nejaké také náhradné správanie v podstate asi aj. Áno, presne tak, súhlasím s vami, že nemusí byť ten senzorický prejav vždy podmienený senzoricky. Ono možno nie je ani hyper, ani hyposenzitívne, ale jednoducho toto používa ako svoj spôsob komunikácie. Za mňa špeciálno pedagogicky, keď by nám to nevyšlo, že hyper ani hypo, tak ja by som mu napríklad pri tom čakaní dala buď teda nech si lepí nejakú mozaiku, nejakú nálepkovú knižku, aby jednoducho naozaj, keď teda mamina nechce, aby niekde v čakárni na poliklinike, dajme tomu, upozorňoval zbytočne na seba, aby to bolo nejaké v takej teda neetickej rovine to čakanie, tak vyslovene nahradiť to správanie nejakým teda žiaducim asi, no. Ale asi by som začala s tou modalitou, ktorú tu dieťa používa. Čiže ak používa zvuky, tak nahradiť nejakým akceptovateľným zvukom. Čiže možno naozaj tak, ako to vy robíte, že spievať pesničku. Alebo možno nejaké, ja neviem, videá niekedy rodičia používajú, alebo niečo spoločne, čo s ním budeme robiť, nejaký zvuk, do ktorého sa môžeme spoločne zapojiť a ten potom postupne môžeme modifikovať. Napríklad ho môžeme skúsiť trochu stíšiť.
alebo obmeniť, alebo niečo také. Ale potom možno môžeme skúsiť prejsť do nejakej inej modality a nejakú inú aktivitu ponúknuť, ktorou tú nudu zahnať. Ale ak prvoradé, ako keby prvoradý ten záujem toho dieťaťa bol v tom zvuku, tak asi by som sa snažila niečo zvukové. To je vlastne dobrý nápad. Teraz som si spomenula, máme jedno dieťa a ono má veľmi rádo pesničku Starý Donald farmu mal Iajau. No a jediné, čo vie z toho vlastne povedať, tak je to Iajau. A tak si robíme také komunikačné výmeny, lebo on teda tiež toto dieťa má tendenciu si to proste stále točiť dokola. A zrovna tiež pri takýchto aktivitách, keď mu dáme skladať puzzle alebo tak mu to potom tak časujeme, že zaspievame si tú pesničku, ja spievam to všetko ostatné a teda ono spieva vždy to Iajau. Tak možno aj takýmto spôsobom. Ten princíp je vlastne vždycky takéto rozšírenie toho repertoáru, že nemôžeme dieťaťu nič zobrať, môžeme sa len snažiť ako keby rozšíriť ten repertoár. A to, ako pre mňa to vychádza skôr tak z terapie hrou a senzorická integrácia je s tým aj spojená s terapiou hrou, alebo aj pre mňa osobne aj s dramatoterapiou ako liečebnú pedagogičku, kde ako keby dávame dieťaťu novú rolu, ktorú môže hrať. Čiže rozšírujeme ten jeho rolový repertoár toho, čo dokáže robiť, čo môže robiť, do čoho sa môže zapájať. Ale tá rola musí byť pre neho zaujímavá, musí to mať zmysluplné niečo. A keď on si chce výskať a ja mu poviem stavaj si puzzle, alebo ja neviem, niečo iné úplne robiť, tak to nie je zmysluplné. Aj Resová vždycky hovorila, že aby to bolo pre dieťa úplne relevantné a zmysluplné a vtedy sa dokážeme posunúť ďalej. Ak nás počúva možno nejaká pani učiteľka, lebo tuto tá mamička píše, že v škôlke takéto správanie môže byť problém aj pre ostatné deti. Keď takéto dieťa je povedzme v škôlke, čo by mohla pani učiteľka urobiť, keď tam má možno 5, 6, 7, 10 detí? No, to je veľmi ťažká otázka, že? Ja si myslím, že to nie ide len o tú jednu situáciu. Ale tak celkovo, že proste aké príležitosti tomu dieťaťu dávame počas dňa, nie už len vtedy, keď začne výskať, ale čo k tomu viedlo. Napríklad, ja neviem, čo robilo predtým, ako sme s ním komunikovali počas celého dňa, ako sme mu dávali priestor, aby sa nejakým spôsobom vedelo vyjadriť, alebo aby s nami malo kontakt, aby malo naplnené tie jeho potreby, ktoré ho zaujímajú, ak ho zaujímajú tie senzorické, takže mu to bolo dopriaté počas toho dňa a potom nemá ako keby tú potrebu, neviem, bojovať proti nám, alebo si to ako keby dosycovať, to, čo mu nebolo dodané. Takže ono je to asi ťažko len to vyriešiť tým, keď sa to už stane, že to dieťa začne výskať a teraz ako to rýchlo odstránim. Akože kľudne si môžeme zavískať aj spoločne s ostatnými deťmi, alebo si dať spoločnú pesničku, ktorá nám pomôže sa sústrediť a potom už vieme, že po tej pesničke budeme chvíľu ticho a budeme to rešpektovať. Niečo také, čo zapája celú tú skupinu detí je fajn. Ja mám taký iný príklad, taký pohybový z toho, čo som raz robila na detskom tábore. Nebolo to s výskaním, ale bolo to s deťmi, ktoré chceli stále liesť po nábytku a mala som tam dieťa, ktoré proste chcelo furt vyliezať na stoličky a behať hore-dole. No a teda odpozorovala som z toho, že potrebuje vestibulárne podnety, že vyhľadáva. No tak sme vymysleli hru, ktorú sme robili so všetkými deťmi a hrali sme sa na netopiere. A dali sme si stoličky do kruhu a na tých stoličkách sme sedeli tak dole hlavou. Proste, že nohy hore cez operadlo a visíme dole hlavou. A všetky deti v kruhu sedeli ako netopiere. Čiže to dieťa, ktoré to takto potrebovalo a potrebovalo sa proste stále premieňať tú svoju pozíciu, tak to mohlo. A aj tie ostatné deti si to vyskúšali. A potom po čase niektorí ostali ako netopiere a niektorí sa otočili normálne naspäť na stoličky a počúvali sme spoločne rozprávku, sme si čítali. To je zaujímavé. Čo som tým asi chcela povedať je to, že niekedy musíme ubrať z tých našich predstav o tom, ako veci musia byť. A áno, samozrejme, že pískot ruší iné deti, ale možno ich neruší stále. Niekedy aj iné deti výskajú, kričia. Tak ako to môžeme nejak zapojiť do zmysluplnej aktivity, napríklad do tých pesničiek, aby sme ako keby odsledovali alebo odchytili čo najviac tých potrieb detí predtým, než začnú byť problematické. Ako z môjho pohľadu by pri
takomto dieťati mal byť určite, keď je teda vzdelávané v inklúzii asistent, čo ja teda stále hovorím, že nemali by sme zabúdať na vzdelávanie asistentov, pretože často sa stáva, že s tými najťažšími prípadmi robia najmenej vzdelaní ľudia. Takže tam, keď by pani asistentka poznala potreby toho dieťaťa, tak ja si myslím, že s pani učiteľkou vedia veľmi dobre naplánovať ten deň. V škôlke určite a v škole sa to dá tiež. Súhlasím s vami určite a myslím si, že asistent by tam mal byť nielen pre jedno konkrétne dieťa, ale tak celkovo sledovať tie potreby detí, že ten jeden človek nemá šancu si všimnúť potreby všetkých detí v triede a ten asistent je ako keby presne ten druhý pár očí, ktorý nie zameriava sa len na to jedno dieťa, ktoré je problémové, ale jednoducho sleduje potreby všetkých detí tiež a potom komunikuje a spoločne ako tým s učiteľom vymyslia tie stratégie. Ale že vlastne aj ten asistent učiteľa má dostatočne, neviem, takú pozíciu, alebo je má v ňom učiteľ dôveru, že mu môže práve s týmto pomôcť a pracujú ako tím, že sa vzájomne podporujú, pretože ten asistent si môže všimnúť niečo, čo učiteľ si nevšimol. Ja sa priznám, ja som mala tiež zo začiatku, keď som teda viedla triedu, kde boli teda integrované rôzne deti, to som mala predškolákov a keď mi povedali, že tam teda bude mať asistentov v triede a tak som mala predtým taký rešpekt. Ale mám z toho veľmi dobrú skúsenosť, pretože jedna z tých asistentiek bola pediatrička. Dodnes sme v kontakte. Bola to teda pani už na dôchodku, ale ona mala úžasné pozorovacie schopnosti a vedela mi povedať nielen teda o tom dieťati, o ktoré sa mala kvázi v tej triede starať, ale pozorovala výborne aj iné deti a hneď mi povedala, že no tam ten nejak polihuje na lavici, on zajtra nepríde, do rána bude asi chorý, alebo proste mala úžasné také jednak maminovské schopnosti, ale jednak to pediatrické vzdelanie tam bolo vidieť veľmi. Môžeme sa posunúť na ďalšiu otázku. Dobrý deň, pani doktorka Sinček na svoju stimuláciu a reguláciu okrem pobehovania a pohybom ručičiek si po tejto zime začal stiahovať pri tomto pobehovaní jeden dlhý rukáv. Kým je malý, má 5,5 roka, tak to neprežívam, ale do budúcna to nevyzerá pekne. Malo by zmysel skúsiť túto činnosť presmerovať na nejaký naťahovací náramok, že by si žďobkal alebo niečo iné? Zase by som asi začala tak, že je dôležité zistiť, že prečo to robí, že čo tým ako keby si naplňa. Niekedy deti si vytvoria nejaké návyky, že jednoducho bolo mu to príjemné jedenkrát a začne to robiť znova a znova a začne sa to opakovať a možno to správanie už nenaplňa svoju funkciu, už je to len nejaký zvyk. Tak v tom prípade by som sa možno snažila to postupne nejako odbúrať, nahradiť niečím iným. Ale ak to vnímame skôr tak, že mu to treba, je príjemné kvôli tomu, že je to taktilná informácia, hmatová, že ten rukáv mu je príjemný, ale keď navrhujete nejaký naťahovací náramok, tak to znamená, že možno sa vám zdá, že to bude skôr proprioceptívne. A to znamená, že nejaká svalová aktivita by tam mohla skôr pomôcť. Že to pobehovanie už mu nedáva dostatočne také naplnenie o vlastnom tele a potrebuje niečo silnejšie. Takže tak v tom prípade by tam naozaj mohlo pomôcť, keby sme mu dali ešte niečo iné ďalšie. Možno len tak, že zapojiť viac svalových činností všeobecne do dňa a teoreticky toto konkrétne správanie by nemuselo pretrvávať do ďalšieho obdobia. Neviem, ťažko sa to len z také ako keby jednej veci určí. Ak vieme, že mu ho to ukľudňuje, že ho to používa ako na takú sebareguláciu, tak nájsť rôzne veci, ktoré mu môžu pomôcť znížiť tú takú úzkostnosť alebo taký ten pocit toho nabudenia, ako sa môže naspäť tak scentrovať, ako keby to dieťa, čo mu môže pomôcť. Určite najviac proprioceptívne činnosti v tom pomáhajú a či to môže byť, ja neviem, nejaká antistresová hračka, na ktorú môže stláčať alebo niečo, môže to byť aj naťahovací náramok, kľudne, ale nemusí to byť len to, môže byť aj niečo iné, čo ho ukľudní. Možno aj nie
z oblečenia, ale niečo iné. Mne tu hneď tak napadlo, že uvidíme, čo bude po lete. Že teda ide leto a deti budú mať viac pohybu a budú prázdniny a zažijú kontakt s vodou a jednoducho ten bežný deň sa zmení a oblečenie budeme nosiť krátke, tak možno aj samo to nejak tak odíde, ako v podstate ako prišlo, ako ste hovorili, že možno, že to je len nejaký návyk. Niekedy deti majú problém s tým, hlavne keď sú precitlivele práve v tej taktilnej oblasti, tak si ako keby zvyknúť na nový podnet, že pri zmenách oblečenia, napríklad keď meníme oblečenie z kraťasov na dlhé nohavice, alebo naopak, alebo z dlhých rukavov na krátke a tak im ako keby dlho trvá si navyknúť na to, že ako to oblečenie cítiť na tele. Tak ako keď si, neviem, keď si predstavíte, že ako si ráno obúvate ponožky napríklad, tak sa na to sústredíte a cítite, kde tú ponožku na nohe máte, ale už potom počas dňa na to nemyslíte, že aj zabudnete, že nejaké ponožky vôbec na sebe máte. Ale ak majú deti tú precitlivelosť, tak ako keby hrozne dlho im trvá, kým si na to zvyknú, že nejakú časť oblečenia na sebe majú a stále to cítia. Tak to môže byť jeden z tých dôvodov. Že keď si stiahnem ten rukav, tak je to taký ten rovnaký pocit, na ktorý som zvyknutý a to je pre mňa jednoduchšie, ako zvykať si na nejaký nový pocit. Môže to byť aj tým dané. To sa volá, že habituácia, tá schopnosť si navyknúť na niečo. Pri tomto mi napadlo včera, zrovna tu bol jeden náš žiak, on už je teda na 2. stupni, už v 9. ročníku a presne tento problém s tým navyknutím na niečo nové má aj on teda. A on už tým tak dokáže pracovať, že teda vždy sa dohaduje s maminou, že kedy sa pôjde dať strihať. A má taký nepríjemný zážitok, že nejaký holič ho nejak inak ostrihal a vždy to tak rieši, napríklad to strihanie, aj členkové ponožky, rifle a všetky tieto veci. Ale sa mi páči, že už teda vzhľadom teda na to, že je 9, tak už to aj vie tak povedať, že no viete pani Šolka, že ja som teda taký a ja viem, že to musím, ale no sme dohodnutí s maminou na ten termín, takže je to taká dobrá výhliadka do budúcnosti, že keď sa to dieťa takto učí s tým pracovať, takže to bude v dospelosti celkom dobre zvládať, si myslím. Hej, určite, ale asi by som ešte zdôraznila to, že je dôležité, aby sme to vnímali nielen ako nejakú autistickú črtu problémov zvyknúť si na zmenu, ale že to má naozaj ten senzorický základ, že oni to naozaj cítia tak, že im to vadí, alebo že ich to až bolí takmer, že mi tu končí rukav na konci zápestia a ja sa neviem zbaviť toho pocitu a je to pre mňa neznesiteľný pocit. Že to naozaj má senzorický základ. To podľa mňa trochu mení ten náš pohľad na to dieťa a aj to, že aké tie stratégie zvolíme, že nemôžu byť len kognitívne. To, že sa dohodne s maminou, to je kognitívna stratégia, ako to zvládne, lebo proste je múdry a vie, že to tak musí a vie, že čo sú spoločenské nejaké konvencie a čo sa od neho očakáva a tak ďalej. Ale to neznamená, že keď to robí, že mu to je menej nepríjemné. Len sa to naučil ako keby proste zvládať, tak ako sa my všetci naučíme, že musíme chodiť do roboty, a keď sa nám napríklad nechce. Takisto sa to proste kognitívne si to povedal, že dobre zvládnem to, lebo mal tú skúsenosť už v minulosti, že to zvládol v minulosti, to nás môže v tom posilniť. Ale ak by sme chceli s tým pracovať ako na tej senzorickej úrovni, tak by bolo veľmi dobré ho podporiť práve v tých proprioceptívnych aktivitách, napríklad pred tými situáciami, napríklad pred tým, než idem k holičovi, tak si dám poriadnu dávku, ja neviem, napríklad na stacionárnom bicykli, a kedy naozaj čo najviac propriocepcie sa snažím dostať do tela, aby mi tá propriocepcia pomáhala regulovať tú precitlivosť v tej inej oblasti. Alebo proste to je presne ten príklad toho, že keď sme na kolotoči, tak silno stisneme peste a ako keby tou propriocepciou sa snažíme tú preťaženosť systémov vyregulovať. Tak to isté môžeme poskytnúť ako takú zvládaciu regulačnú stratégiu, že vždy dáme proste viacej tej propriocepcie. Alebo, ja neviem, keby sme chceli mať senzoricky priateľné prostredia, tak napríklad takí zubári a holiči by mali záťažové deky k dispozícii. Mne to niekedy príde tak, že mnoho z tých rodičov
ako keby túto senzoriku využíva ako výhovorku na to, že veď musím tomu dieťaťu prispôsobiť úplne všetko. Tak, aby proste nemalo akýkoľvek zlý pocit alebo niečo, len v tom bežnom svete to proste tak nefunguje, že sa celý svet prispôsobí vám, ale proste my sa musíme prispôsobiť aj tomu veľkému svetu, že či niekedy to až tí rodičia možno nepreháňajú s tým, že teraz no a on si dá dole rukáv a teraz toto budem riešiť, že či až takto a teraz, neviem, príde mi to také, že a to je môj ako laický pohľad, možno vy mi poviete niečo iné. Ja budem asi vychádzať zo skúseností takých už dospelých ľudí, ktorí majú precitlivosť a ako keby už tak dokážu o tom hovoriť a reflektovať na to, že ako to zvládajú alebo proste čo robia. A určite, no, napríklad keď robím tieto kurzy, tak potom mi ľudia hovoria, že ako to oni majú, aké majú precitlivosti, alebo v škole, keď učím študentov, tak niekedy sa mi priznajú s tým, že čo im vadí, alebo tak ja si to proste všímam v takom bežnom dni a v situáciách bežne aj na univerzite, tak tá precitlivosť tam je ako fyzicky prítomná. To nie je niečo, čo si ten človek vymýšľa, alebo čo sa môže rozhodnúť, že tak mne už dneska to nebude vadiť a budem jesť všetky ovocia zmiešané v ovocnom šaláte. Proste on si to nedokáže tak povedať, jemu to je nechutné a nebude to jesť. Napríklad, hej, alebo s tými rukavmi. Ako dospelý človek ja si vyberám v obchode oblečenie, ktoré chcem nosiť a ktoré nechcem nosiť. A ak mám obľúbený sveter, tak ho budem nosiť, až kým sa na mne nerozpadne. A mám tu možnosť, mám tu kontrolu nad tým. Ale keď som dieťa, a proste nemám nad tým vôbec kontrolu a mama rozhodne, že teraz už budeš nosiť nové tričko, tak mňa to preťaží a budem sa brániť nejakým spôsobom. Tomu rozumiem, lebo toto aj s tým oblečením, aj s tým jedlom, ja mám proste veľmi podobne absolútne narušenú senzoriku na všetky, čo sú to želatínové veci, to akože ja nedokážem udržať v sebe v ústach, keď tam je akákoľvek želatína. Ale skôr mi ide o to, že niektoré tie deti, hlavne ako teraz sa nebavíme o naozaj nejakom detskom autizme, ale o takých, ktoré sú aj kognitívne možno v pohode, že oni veľmi rýchlo mnohé z tých detí pochopia, že keď ten rodič je až by som povedal, že hyperprotektívny v tomto a snaží sa to stále prispôsobovať, tak ako náhle sa dá nejaká požiadavka na to dieťa, ktorá možno ide trošku mimo zóny komfortu toho dieťaťa, tak proste, a vidím to proste okolo seba, tým, že pracujem v tejto sfére, tak to dieťa automaticky využíva to, že no viete, ale ja to nemusím robiť, lebo mne to je nepríjemné, ja teraz môžem urobiť toto, ale viete, ja teraz toto. Ako keby začne to využívať v to, že aby odišiel z tej aktivity alebo z toho, čo sa od neho chce. Asi chceš vedieť, že kde je hranica? Áno, v princípe možno aj tak, že kde je tá hranica a prípadne, že kedy už to prechádza do toho, že dobre, tak ale už je toto moc. Podľa mňa hranica je poznať dieťa. Že viem, kedy to už začalo využívať a proste normálne otvoriť ako tému. A keď určite sa to deje, hej, a deje sa to často, však deti sú múdre a oni zistia, že čo je naozaj ako keby v ich prospech, alebo kedy tam naozaj je tá bariéra a kedy to môžu začať využívať presne takto, ako popisujete. Podľa mňa je rozdiel v tom, ako keby zase odhaliť, že prečo toto dieťa robí, že prečo sa teda tej aktivite vyhýba. Je to naozaj iba lenivosť, alebo je tam ešte nejaká iná bariéra. Možno mu na tej aktivite, tak možno mu nevadí, ja neviem, ten dotyk, hej, ale možno mu tam vadí niečo iné na tej aktivite. Možno sa necíti sebaisto v sociálnych zručnostiach, alebo možno sa necíti, ja neviem, možno sa nudí fakt, že tá činnosť, do ktorého voláme, je jednoducho neatraktívna. A niekedy sa s tým musíme zmieriť, že proste v škole robíme strašne nudné veci. Ono v podstate asi ide o to uvedomiť si, že pri nejakom senzorickom probléme tú mieru tej frustračnej tolerancie neposuniem, alebo teda posuniem možno len veľmi málo, ale pri nejakých takých... Ak tam teda ten senzorický problém nie je, tak sa s tou frustračnou toleranciou dá pracovať. Áno, ale dobre je mať aj tú diagnostiku spravenú, že naozaj rozumiem tomu senzorickému profilu dieťaťa, že ak sa ono začne trebárs na niečo vyhovárať,
tak ja viem, že to nemôže tak byť, lebo ty na toto v skutočnosti nie si citlivý. Hej? Alebo že proste ako keby ja to klinicky viem zhodnotiť tú situáciu. Napríklad deti s dyspraxiou sa veľmi často radi vyhovárajú, prečo niečo nemôžu urobiť a prečo by to mali sme nejako inak urobiť a majú veľmi múdre proste nejaké nápady, ako by to mohol niekto iný spraviť alebo vás nejak iba zahovoria jednoducho. Ale nie je to kvôli tomu, že by boli lenivé, ale je to v skutočnosti kvôli tomu, že majú dyspraxiu a oni reálne nevedia a necítia sa istí, ako danú aktivitu urobiť. Čiže vlastne sa vyhýbajú tomu zlyhaniu. Tak aj nad tým sa môžeme vlastne zamyslieť, že či tam náhodou nie je niečo, že dieťa predpokladá, že v tej aktivite zlyhá a preto ju nechce robiť. Podľa mňa sú na to dobré aj individuálne terapie práve na to, že to dieťa časom, teda aspoň my máme takú skúsenosť, že porozumie tomu, že tu v podstate môže ísť aj do tej aktivity, ktorej má pocit, že zlyhá a je to úplne v poriadku, že zlyhá, lebo ja jednak potrebujem vedieť, že kde sa ono nachádza, aby som mu dokázala pomôcť a vystavať ten plán a vie, že to zlyhanie proste zostane tu a nebude to niekde v triede. Takže na to my určite odporúčame byť niekde s nejakým človekom, ktorému to dieťa dôveruje a teda takto budovať tú frustračnú toleranciu potom. A aj tie zručnosti, frustračnú toleranciu, ale aj reálne tie zručnosti, aby na budúce to vedel zase o niečo lepšie. Hej, určite. Tu máme potom možno k tomuto takú otázku, že či je možné sa z hypersenzitivity senzoriky vyliečiť. Keďže existuje aj terapia senzorické integrácie, my sa teraz čo najviac sa stále bavíme o tých senzorických stratégiách a tie stratégie ako také to neliečia, len nám pomáhajú vlastne fungovať v tom bežnom živote. Ale terapia senzorickej integrácie pomáha to ako keby vyliečiť alebo zlepšiť. Niekedy sa to nedá úplne odstrániť, ale niekedy ten problém alebo tá hypersenzitivita môže vymiznúť do takej miery, že ten človek je schopný fungovať. To je ako keby to je tá hranica toho, že kedy treba terapiu poskytovať alebo že dokedy ju ešte stále treba poskytovať, ako dlho terapia trvá. Je vlastne rozhodujúce je to, že či už ten človek je schopný robiť tie aktivity, ktoré dovtedy robiť nemohol. Ako keby našim cieľom by nemalo byť liečiť hypersenzitivitu alebo liečiť hyposenzitivitu. Našim cieľom by malo byť zamerať sa a pomáhať tomu človeku dosiahnuť tie ciele v participácii, ktoré on potrebuje. Čiže čo to dieťa potrebuje robiť? Potrebuje sa učiť v triede. Čo sa potrebuje naučiť a prečo mu v tom treba tá hypersenzitivita bráni. Alebo musí fungovať v práci, alebo chceme, aby mal kamarátov a ako mu tá hypersenzitivita v tom prekáža a teda ako ju môžeme liečiť do takej miery, aby to dieťa už mohlo potom následne fungovať v tých daných situáciách, v tých vzťahoch alebo v tom učení sa v hre. A hypersenzitivita sa dá liečiť iba pridávaním propriocepcie. To je ako keby základný prvý bod. Čiže sa majú hýbať. Áno, ale nie len skákať hore-dole, nie len sa prestimulovať vestibulárne, ale zapájať svalstvo. Čiže také silové aktivity sú dôležité. Tuto ja som si všímal, že v rámci tohto možno ma Hanka opraví alebo doplní, ale my vidíme, že máme chodiaci pás u nás v rozvoji dieťaťa a mnohé deti na ten chodiaci pás dávame a veľa rodičov nám hovorí, že jasné, my chodíme na túry, chodíme tam a tam, chodíme neviem, všeli kde chodia a postavíme dieťa na ten chodiaci pás a ono nevie chodiť na chodiacom páse. Má aj toto nejaký súvis so senzorickou integráciou, alebo Hanka, skús ty? Ja ťa ešte doplním, tam ani nejde o to, že ako to dieťa, keď prvýkrát vidí ten chodiaci pás a prvýkrát je na ňom, tak v podstate my mu poskytujeme oporu, aby nespadlo, vždy ho držím za ruku alebo ešte za chrbát, aby to bolo proste také nejaké chránené, dajme tomu, že jednak to dieťa už má vo mne nejakú dôveru, že nenechám ho tom dolinčovať na pase. Ale v podstate štandardne deti chytia za chvíľku rytmus a dokážu sa prispôsobiť teda tej chôdzi. Sú ale deti, ktoré to naozaj že musíme učiť, že tú riadenú chôdzu v podstate nedávajú, lebo presne sú zvyknuté stále len poskakovať, hopkať, pobehnúť, potom sa vliecť. Jednoducho majú s tou riadenou aktivitou v chôdzi dosť veľký problém.
Takže na tomto s nimi pracujeme a hneď sa to v podstate odzrkadluje aj na pozornosti dieťaťa, na psychomotorickom tempe a tak ďalej, že je to super vec. Super, som rada, že máte takú skúsenosť. Neviem, ja som nevidela teda priamo v IRESovej senzorickej integrácii sa tie chodiace pásy nepoužívajú, ale je to super, že vám to funguje takto. A určite niečo na tom rytme je, že tak zo psychomotorickej terapie ten rytmus je dôležitý. A keď deti nemajú tú takú koordináciu oboch častí tela a ten rytmus, tak ako keby také vysvetlenie z hľadiska senzorickej integrácie je práve prepojenie propriocepcie a vestibulárneho systému. Taká tá koordinácia pohybov, vlastne tie dva systémy sú v tom kľúčové. Dosť často tam používame aj také členkové závažia, alebo teda závažia okolo zápestí, prípadne im dávame do rúk držať nejaké ľahké činky, aby teda čo najviac z toho tela cítili. A tam je naozaj krásne vidieť, že ktoré dieťa sa kde nachádza. Sú deti, ktoré proste za pár sekúnd tú činku pustia, nevedia o tom, že ju pustili, iba ten buchot ich upozorní na to, že aha, ja nemám činku v ruke. To vám potvrdzuje hypotézu, že propriocepcia je oslabená, že je dieťa vlastne hyposenzitívne v proprioceptívnej oblasti, pretože si to nevšimlo, že čo to jeho telo robí. To je taký základný znak toho, že vlastne neviem, že čo som, kde som, čo robím. Takže tú propriocepciu treba posilniť určite. A to, že dávate tie závažia, tak k tomu mi ešte napadlo to, že to presne nasleduje pekne aj princíp senzorickej integrácie, taký vlastne Vygotského princíp zóny najbližšieho vývinu, aby tá úloha pre dieťa bola takou správnou výzvou, aby bola na tej správnej úrovni, aby nebola príliš ľahká ani príliš ťažká. Tak a to sa dá veľmi pekne práve cez tie závažia tak nejako regulovať. Čiže tá fyzická aktivita by mala byť taká, že dieťa naozaj má pocit, že toto bolo náročné, to som si riadne zašlapal, ale zároveň to nebolo také tak náročné, že ma to nebaví a chcem to vzdať. Že proste na to nemám, aby som na taký kopec vyliezol, alebo aby som proste tuto toľko dlho chodil. A ešte som sa vás chcela opýtať, že či sa nejako hráte pri tom s deťmi, alebo že čo to pre to dieťa znamená, že ono teraz chodí na tom páse? Podľa toho teda, čo s tým dieťaťom robíme, sú teda deti, ktoré vieme, že majú tak málo pohybu a tam proste treba to dieťa vôbec naučiť v rytme chodiť, pretože v rytme je reč, v rytme nám bije srdce, fungujeme v nejakom rytme. Takže tam je teda cieľ takýto, ale v podstate pokiaľ napríklad nám príde dieťa, ktoré pani učiteľka povie, že on nedokáže na nič dávať pozor a takto, tak napríklad dáme úplne prirodzenú aktivitu chôdzu a popri tom sa s dieťaťom o niečom rozprávame. A tam napríklad vidíme, že proste to dieťa sa buď teda sústredí na rozprávanie alebo na chôdzu a len postupne sa učí napríklad takto skombinovať dve činnosti. Čiže podľa toho, čo s dieťaťom robíme, niekedy si s dieťaťom podávame lopty, jednoducho tam zapájame tú chôdzu ako, dajme tomu, rušivý element, ale je to zároveň prirodzený. To znie super, čiže vlastne je to taká senzorická stratégia pri tom, že máte nejaký nejaký ďalší cieľ. Keby sme to chceli preformulovať alebo pretvoriť do vyslovene terapie senzorickej integrácie, tak by sme museli zachovať ten princíp tej ako keby takej vnútornej motivácie dieťaťa to robiť. Čiže by sme ako keby tú chôdzu museli zapojiť do niečoho, že prečo to dieťa samé chce chodiť na tom bežiacom páse, na tom chodiacom páse, že čo to je, ja neviem, že naozaj ide na Mount Everest alebo niečo, aby to bola pre neho zmysluplná aktivita v hre. IRESová by to chcela tak zapojiť, aby sa to dalo nazvať, aby sme splnili tie takzvané to fidelity measure, tie ako keby kritéria vierohodnosti k terapii senzorickej integrácie podľa IRESovej, tak by to muselo mať ten komponent toho, že hľadám tú adaptívnu odpoveď a hľadám vlastne tú zmysluplnosť tej aktivity pre to dieťa. Ale to neznamená, že ako takto chodenie je to perfektná aktivita, ale je to vlastne senzorická stratégia tým pádom. Máme tu ďalšie nejaké otázky, ktoré súvisia s pohybom. Takže napríklad, ako upokojiť dieťa, ktoré najskôr dostane vestibulárne stimuly a potom sa musí sústrediť na konkrétnu aktivitu, napríklad čítanie, počítanie a tak ďalej. Že to sú tiež také, dajme tomu niekedy v škole tie nevysvetliteľné aktivity, že prečo niekto musí teraz počítať, lebo je matematika.
A máme to tak v rozvrhu, pani zástupkyňa to naplánovala? Mne sa zdá, že táto otázka smeruje k tomu, že lebo dieťa dostalo vestibulárne podnety, hej, tak to znie tak, že niekto mu to naplánoval, že bude tam mať pohyb a zrazu je z toho dieťa také príliš nabudené, že sa práve nevie uklidniť. Možno pani myslela len prestávku, že v podstate počas prestávky tie deti do istej miery si môžu robiť, čo chcú a väčšinou behajú a hýbu sa nejak. No potom ďalšia otázka tam je, že či existuje možnosť, že dieťa vestibulár dosíti a už viac nebude vyhľadávať nejaké stimuly a bude fungovať s primeranou pozornosťou bežne v živote, čo možno súvisí s tou predchádzajúcou, že kde je, ja neviem, či kde je hranica, alebo že ako s týmto pracovať? No, môžu byť deti, ktoré si potrebujú dosycovať vestibulárny systém a potrebujú to, pretože jednoducho je hyposenzitívny a potrebujú to presne na to, aby sa im zlepšila hrubá motorika, alebo jednoducho len potrebujú si dosytiť vestibulár, alebo jednoducho majú radi pohyb, hej, a preto sa pohybujú. Nemusia byť hyposenzitívne vo vestibulárnom systéme, ale jednoducho vestibulárny systém na nás má na nás taký nabudzujúci účinok, tak či tak. No a môže sa niekedy stať, práve ak sú deti nie hyposenzitívne, ale ak sú hypersenzitívne na ten vestibulárny systém, alebo ak mali toľko podnetov, že to bolo proste veľa aj na normálne fungujúci systém vestibulárny, takže sa potom nevedia ukľudniť. No a keď ideme k tomu úplne základnému pravidlu, že pri preťažení pridávame propriocepciu, tak to platí aj tu. Takže pokiaľ môžeme, tak napríklad cez tie prestávky sa snažíme buď vytvoriť nejaké hry, pri ktorých sa zapojí propriocepcia, že to nebude len také pobehovanie hore-dole, alebo aby to nebolo len to preťaženie tým vestibulárnym systémom, ale aby práve aj tá propriocepcia sa dosítila. Nejaké silové cvičenia, pretláčanie, preťahovanie sa lanom, alebo tie tulivaky alebo matrace nejaké môžeme mať, z ktorých si deti stavajú bunker. Čiže ako keby tú vestibulárnu aktivitu vždy tak vykompenzovať alebo vyregulovať aj tou propriocepciou. To by som tak asi najviac navrhla na tom. Že dobre, dieťa sa nabudilo, teraz bude pozornejšie a teraz, aby sa dokázalo naspäť sústrediť, tak potrebuje takéto uzemnenie. To uzemnenie je cez tú propriocepciu alebo hĺbkový tlak. Čiže, ja neviem, posledná aktivita pohybová môže byť, že musí, ja neviem, silno zatlačiť do steny, alebo si chvíľu posedí pod tulivakom, ktorý ho zaťaží. Alebo môžeme si spraviť s deťmi na začiatku hodiny taký ten popcorn, to neviem, či som vám hovorila takú aktivitu, že deti sedia na stoličkách a zdvíhajú sa na rukách na tej stoličke, čo vlastne silou tých ramien iba zdvihne celú svoju váhu a ono to potom vyzerá ako taký popcorn, ako pukance v triede, keď to všetci budú robiť tak, že vlastne sedím na stoličke a takto sa vlastne zdvíham hore na rukách iba. Čiže veľmi vlastne zapájam svalstvo, celú svoju váhu musím na vlastných rukách niesť, ale robím to iba na tej stoličke. Čiže nerobí to bordel v triede, nebehám pri tom, a pritom veľmi, veľmi zapájam to svalstvo do činnosti. Čiže kľudne, keď sa vrátime z prestávky, a teraz chcem, aby sme išli písať, tak prvá aktivita, ktorú si urobíme, bude popcorn. A po popcorne sa sústredím a budem ukludnenejšia viacej, než som bola na začiatku. To mi príde ako taká dobrá stratégia aj k tomu, lebo ja keď som bol na základnej škole, tak my sme cez prestávky non-stop niekde behali a keď prišla hodina, tak pani učiteľka mala celkom dosť veľa roboty na tom, aby nás ukludnila. Čiže takéto niečo by, keby to spravila, tak asi by to fungovalo aj na nás, nie? No určite, lebo tie senzorické stratégie fungujú na všetkých. Človek nemusí byť hyper alebo hyposenzitívny, proste tie procesy senzorické fungujú rovnako. Ja som sa non-stop hojdala na stoličke a zvlášť na matematike, keď ostatní ešte nemali dopočítané a ja už som si tam išla prvú ligu. To je tiež taký zážitok. Máme tu ešte ďalšiu otázku, tiež súvisí s vestibulárom. Ak dieťa neustále potrebuje dosycovať vestibulár, napríklad počas doobedia v škole, je dobré mu to umožniť alebo trénovať dobu, pokiaľ vydrží bez toho? Keď niečo dieťa vyhľadáva, tak keď mu to zakážeme, tak to nebude pre neho dobré, lebo ono to vyhľadáva, pretože to jeho mozog potrebuje.
Takže určite nasledovať tú potrebu, ale skôr rozmýšľať na to, že akým spôsobom. Aby, ak to naozaj vyhľadáva, tak aká aktivita mu to nasíti. Napríklad mať hojdačku k dispozícii. Hojdačky veľmi rýchlo dosítia vestibulárny systém a tiež je to také, že dá sa to vo vnútri robiť v budove. Nemusí dieťa behať hore-dole pri tom a je to viac tej vestibulárnej informácie, než len pri chôdzi alebo pri behaní. Alebo tanec je super tiež. Alebo aj nejaké cvičenie, pri ktorom sa ide do predklonu, pri ktorom sa mení poloha tela. Nemusí to byť rýchly pohyb, môže to byť proste zmena polôch tela. A teda určite to dosycovať. Ale sledovať, či dieťa má tú adaptívnu odpoveď, to znamená, že či nedošlo až k presíteniu, lebo pri vestibuláre sa dá veľmi rýchlo presítiť. Môže nám dojsť zle veľmi rýchlo. Ale ak má dieťa slabý ten vestibulárny systém, tak nebude cítiť, že je presítené. Potom tu máme ďalšiu otázku, že ako pracovať, alebo teda vyplniť čas s preťaženým dieťaťom. Toto je podľa mňa veľmi dobrá otázka, je to veľmi časté. Že ľudia, ktorí sú veľmi citliví, ktorí sú hypersenzitívni v jednej alebo vo viacerých oblastiach, tak to majú tak, že sa im ako keby naplňa ten pohár. Postupne počas dňa proste tých podnetov je veľa okolo nás. A tá hranica zneistiteľnosti sa postupne proste sa k nej dostávame a presne to sa stáva aj deťom, že počas toho školského dňa sú už naučení, že musia to zvládnuť a zvládnu to a keď prídu domov do toho bezpečného prostredia, tak ako keby to všetko na nich doľahne a niekedy proste sa aj rozplačú alebo začnú byť strašne kvázi neposlušné, je práve preto, že už sú preťažené po tom celom dni. Takže toto, že to rodič takto krásne rozpoznáva, je úplne úžasné, že vidíte to preťaženie na tom dieťati. No a pokiaľ môžeme, tak je dobre z toho pohára tak odlievať aj počas dňa, ak sa dá. A keď nie, tak keď už príde domov, tak mu umožniť práve to, čo ho upokojuje. Zase budem to isté hovoriť dookola, tú propriocepciu. Určite je dobrý pohyb, ale môžeme začať, ak ten pohyb je, že už to je tiež veľa, lebo pri tom pohybe zase budem mať iné podnety, keď pôjdem von, tak môžeme kľudne použiť tú záťažovú deku napríklad ako prvé, keď príde zo škôlky, tak si posedí vo svojom kútiku pod záťažovou dekou, ale ak je také rozbudené, nabudené, že vlastne ho nevieme dostať k tomu, aby sa ukľudnil v tej aktivite, tak je dobrá tá pohybová aktivita, ktorá zapojí veľmi veľa propriocepcie. Čiže napríklad sa budeme hrať, pretláčanie rukou, alebo nejakú inú takú aktivitu, pri ktorej dieťa ako keby si ani neuvedomí, že vlastne nám ide o to zapojenie tej propriocepcie. S jedným dieťaťom sme sa hrávali, presne to bol takýto chlapček, ktorý zo školy prichádzal veľmi preťažený. Takže poobedná aktivita naša bola, že sme sa hrali, už neviem, či to boli autá, alebo vlaky, alebo čo sme to nazvali, že čo bolo ten ako keby tá hra. Ale sedeli sme na vankúšoch a jeden druhého sme ťahali na tých vankúšoch, sme sa klzali po dláške. No ale keďže on ťahal mňa, tak to bola celkom dobrá proprioceptívna aktivita, že vlastne celú moju váhu proste musel na tom vankúši po klzavej podlahe, ale ako stále to bolo, dalo mu to zabrať. A potom sme sa samozrejme aj vymenili, aby to bola taká ako naozaj partnerská hra, ale ten dôvod, prečo sme to robili, bolo presne to také uzemnenie. Potom postupne bol schopný prejsť aj k inej aktivite, že sme si potom prečítali knižku alebo niečo iné. Ale prvé bolo to dať to proste ten stres z toho tela von. Ja si spomínam, keď som bola dieťa, tak mne v takýchto situáciách veľmi pomáhlo také, no nechcem to nejak tak nazvať, ale také niečo ako kompenzácia tej záťažovej, ako náhrada záťažovej deky, ale že keď proste rodič tak trošku zaťaží to dieťa svojim telom, prilahne alebo nejak takýmto spôsobom. Ja si to dodnes pamätám, že teda keď chcel dajme tomu otec ma večer nejak upokojiť a proste, alebo keď som bola chorá a nejak vôbec, aby som dokázala ležať v tej posteli a pokojne a pozerať rozprávku, aby teda som nebehala po dome, tak to robil týmto spôsobom a ja to mám dodnes zafixované ako príjemný pocit.
Áno, určite to je perfektné. Čiže doma môžeme presne toto robiť, čo v škole alebo v tých profesionálnych situáciách možno až tak nemôžeme využívať svoje telo. A medzi rodinnými príslušníkmi to je úplne v pohode, alebo súrodenci. A my sme sa napríklad radi hrávali také, že na sendvič, že sme si políhali na seba viacerí. Prvá vrstva bol chlebík, druhá vrstva bola šunka a tak ďalej a vlastne každá vrstva bolo iné telo. A takýto sendvič sme na sebe porobili. Ale presne rodičia môžu aj len to, že presne silno objímem to dieťa, alebo také zabalenie normálne do obyčajnej deky alebo do plachty, tak ako keby silno tak zakasať tú plachtu, aby tam bol taký ten stisk. A to vlastne ten hĺbkový dotyk, ten úplne inak pôsobí ako ten jemný dotyk, ktorý nás práve prebúdza. Ten hĺbkový má taký istý vplyv ako tá propriocepcia. Ešte tu máme otázku, čo sa týka oblečenia. Dobrý deň, mám žiaka, ktorý neznesie napríklad zošuchnuté ponožky, stále ich musí mať maximálne natiahnuté na nohách, nemôže ich mať ani trošku zosunuté. Nízke športové ponožky neznesie. S ponožkami sa to dá ešte zvládnuť. Problém však nastáva každé leto, keď odmieta oblečenie s krátkym rukavom. Veľmi sa na to hnevá, neustále sa vyzlieka a pri snahe mu to oblečenie obliecť prechádza do útoku a silného afektu. V zime napríklad neznesie vyhrnuté rukávy. Keď mu vyhrnem rukavy pri umývaní rúk, vždy sa nahnevá, kričí a okamžite si ich chce zhrnúť späť. Chcem sa opýtať, akým spôsobom pracovať na zvládnutí tolerancie krátkych rukavov. Myslíte, že by mu pomohlo napríklad tielko? Ďakujem. S týmto oblečením to naozaj súvisí s tou habituáciou, že ako dlho nám trvá zvyknúť si na niečo. Môžete si skúsiť také cvičenie, to niekedy na kurzoch robím s účastníkmi, že si zavriete oči a budete sa snažiť vnímať všetko, čo máte na sebe oblečené. A začať kľudne, že mám na sebe nejaké ponožky, kde tie ponožky končia. Potom mám na sebe nejaké nohavice, tie nohavice majú lem, dotýkajú sa ma na kolenách, na stehnách, majú nejaký pás, dotýkajú sa ma v páse, tam potom niekde začína tričko, to tiež cítim na chrbte, na bruchu. A takto postupne si prejsť cez celé telo, ako mám vlastne všetky tie podnety a potom sa k nim vrátiť, že aha, ale nezabudla som, stále mám tie ponožky na sebe. No a takto nejako sa cítia tie deti s tou precitlivosťou a tí, ktoré majú práve problém s tou habituáciou, s tou schopnosťou si zvyknúť na ten daný podnet, že ako keby stále to vnímam. Podobne ako to je v tej zvukovej oblasti. Keď mám to tykanie hodín, tak stále to tykanie hodín počujem, alebo kvapkanie radiátora. Neviem to ako keby odfiltrovať preč, že teraz sa na to už nemusím sústrediť. Tak takisto je to v tej hmatovej oblasti, že neviem to odfiltrovať, že teraz sa už nebudem sústrediť na to, že tu v polke ramena má šteklý rukav. Proste my na to počas dňa zabudneme, ale tie deti, ktoré sú na to veľmi citlivé, tak im to vadí. No a ako s tým pracovať? Tú samotnú precitlivosť môžeme sa snažiť regulovať zase propriocepciou, čo proste jednoducho tomu človeku sa snaží dopriať čo najviac propriocepcie všeobecne. Ale ona asi len tak, takáto precitlivosť len tak hneď nevymizne. A určite by som nasledovala to dieťa. Že čo mu môžem umožniť? Prečo musí nosiť krátke rukávy? Prečo proste nemôže mať dlhý rukav napríklad? Však sú trička, ktoré sú tenké trebárs a môžeme ich nosiť aj v lete a budú mať dlhý rukav. Napríklad z nejakého prírodného materiálu alebo športové materiály. Ak mu vyhovuje dlhý rukav, tak mu nechajme ten dlhý rukav. Však prečo nie? Môžete skúsiť aj tielko, možno, teda tielko môže tiež fungovať. Niekedy deťom vyhovujú viac voľné oblečenia a niekedy práve deťom vyhovujú viacej tak ako keby sťahovacie oblečenia. Niekedy na túto precitlivosť sa používa práve kvôli tomu, že ten hĺbkový tlak pôsobí podobne ako propriocepcia. Tak sa používa také spodné prádlo, také ako keby sťahovacie športové spodné prádlo, ktoré také niečo, ako čo ženy používajú, keď chcú štihlo vyzerať, niečo také, ale kvôli tomu vlastne, aby nám to dodalo taký ten pocit presne toho stisnutia, alebo toho, že nás niekto objal, alebo že na nás niekto ľahol, presne taký ten pocit.
a až to je prvá vrstva a potom na tú druhú vrstvu inú. Ale ak je to práve takéto, že v lete, tak možno jednoducho iba ľahké materiály. A prečo by to proste dieťa nemohlo mať stále dlhé rukávy? Ja v tom nevidím problém, je to skôr nejaká taká naša zase predstava o tom, ako veci musia byť. A ešte jedno by som k tomu dodala, to sme nespomínali, alebo možno veľmi iba okrajovo, dať tomu dieťaťu čo najviac kontroly nad tou situáciou. Ak si nemôže vyberať to oblečenie, ktoré bude mať, tak napríklad pri tom vyhrňaní rukávu, pri umývaní rúk, tak nechať to dieťa, nech si ono samé vyhrnie tie rukávy. V tom je obrovský rozdiel, keď si tú aktivitu vykonávam ja sama na vlastnom tele, než keď niekto iný a niečo iné sa ma dotýka. To je oveľa viac ohrozujúce. Viem si predstaviť aj na druhej strane to zúfalstvo pani učiteľky, keď si zoberiem také malofunkčné dieťa, ktoré si nedokáže samé umyť ruky, tú vodu častokrát tá učiteľka nemá 1:1 to dieťa, tú vodu častokrát to dieťa môže pustiť silno, pretože necíti to dobre ten kohútik a tak ďalej. Potom keď sa takéto dieťa obleje to vodou, tak zase je problém, lebo má mokrý ten rukáv, čiže rozumiem aj tej pani učiteľke. Na druhej strane mi napadli také kompresné rukávce, ktoré, ja som teda aktívne robila atletiku a som využívala kompresné ponožky, teda podkolienky a sú aj také kompresné rukávy, že možno toto by bola cesta, lebo väčšinou tie takéto funkčné materiály rýchlo aj schnú. To môže byť dobré riešenie, ale fakt skúsiť zanalýzovať tie situácie, lebo presne väčšinou s týmito takýmito umývanie, obliekanie, väčšinou to rodičia doma riešia už v takom mladšom veku dieťaťa. Samozrejme, že aj v škole sa s týmito situáciami stretávame, toto je presne dobrý príklad s tým umývaním rúk, ale napríklad v domácom prostredí. Presne to, že rodič si všimne, že tomu dieťaťu to vadí, že napríklad sprchovanie, hej, hrozne mu to vadí, nechce to robiť, tak, alebo umývanie vlasov, hej, umývanie hlavy. Tak rýchlo dieťa zoberiem, namydlím a rýchlo ho osprchujem, nech to máme rýchlo za sebou, lebo aj tak bude vrieskať, tak proste prejdime cez to čím skôr, hej. Ale tá taká lepšia stratégia na to, taká lepšia z dlhodobého hľadiska je naozaj ubrať od tých nárokov, teda ako často sa musíme sprchovať. Musíme sa každý deň sprchovať. Ja sa rada sprchujem každý deň, ale možno to nie je úplne nevyhnutné. Druhé, musíme sa sprchovať, alebo môžeme napríklad si napustiť vaňu. Lebo taká sprcha je oveľa agresívnejší dotyk, než ponorenie sa do vane s vodou. Skúmanie tej teploty vody tiež. Aká teplota vody tomu dieťaťu vyhovuje. Väčšinou studenšia voda im tak viacej znecitlivuje. Teda je to ako keby ľahšie takú studenú vodu, studenšiu vodu zniesť, než nejakú horúcu. A potom napríklad pri tom umývaní sa, pri napríklad šamponovaní, tak aj to, že zoberiem ruku dieťaťu a vlastne jeho rukou budem prechádzať po jeho tvári, je zvládnutelnejšie, než keď sa ho ja dotýkam zvonku. A vlastne takýmto spôsobom možno skúsiť niečo vybudovať aj v tej triede, že ja neviem, ako to môžeme urobiť spoločne, alebo kde budem viesť ruku tomu dieťaťu, než to iba ako keby urobiť na ňom, ako na nejakom objekte. Nám sa tiež osvedčilo dávať dieťaťu možnosť vybrať si, že teda, či to, ak je aj teda niečo nepríjemné, či to mám teda ja urobiť, alebo či to ono samé urobí, že je dobre to nechávať určite pod kontrolou tých detí. Máme tu ešte ďalšiu otázku. Ako pomôcť dieťaťu s uvedomovaním si hraníc vlastného tela? Teda ide o dieťa, ktoré nabúráva do zárubní, akoby sa v podstate nejak nevie vymerať a je zdravotne OK. Má odpor k dotykom. Tak super ste to identifikovali, že nabúravanie do zárubní súvisí vlastne s takými hranicami tela. A keď to rozoberieme, že aký to je senzorický systém, tak môže sa nám zdať, že by to mohol byť teda možno ten taktilný tiež, môže to súvisieť, ale hlavne to bude pravdepodobne propriocepcia, čiže takéto uvedomovanie si svojho tela z toho, že viem, kde som v priestore. No a teda najlepšie mu vieme pomôcť tým, že budeme pracovať práve na tej propriocepcii, takže zase cez vlastnú svalovú aktivitu
A môžeme mu kľudne pomôcť aj napríklad takouto záťažovou dekou, lebo ten hĺbkový tlak dieťa nepreťažuje. Je to dotyk síce, ale je to hĺbkový dotyk. Je to práve to stisnutie silné, to nás nepreťažuje. Nejaký jemný dotyk, ten nás môže preťažiť, keď je nejasný. Napríklad taká ako keby možno aj masáže, ale taká silnejšia masáž, nie taká, že hladkacia, šteklivá masáž. Ale možno cez nejaký predmet je to zase príjemnejšie. Možno, ja neviem, vymýšľam, ale napríklad, že dieťa si ľahne a veľkou fitloptou ho budeme valcovať. Ako taká masáž cez veľkú fitloptu. Alebo my sme sa radi hrávali takú hru, keď sme boli deti. A to súvisí trochu aj s vestibulárnym. Aj vestibulárny systém to ako keby stimuluje, že sme sa hrali, že sme v obchode s perskými kobercami a museli sme sa rozrolovať a ukázať, že aký krásny vzor má ten perský koberec a potom sa zase zrolovať. Takže vlastne tie hranice tela si cítim, pretože ako sa rolujem po tej dláške, tak vlastne tie hranice tela sú, ako keby si ich uvedomujem lepšie. Alebo zabaliť sa do nejakej deky, napríklad hrať sa na múmie. Že vyrábame si múmie a zabalíme sa do rôznych, do deky alebo do nejakých plachiet a silno sa zabalíme, aby sme vlastne čo najlepšie cítili tie hranice svojho tela. Môže pomôcť tomu aj to, že by možno ten rodič kúpil takúto záťažovú vestu, čo športovci používajú? Aj záťažová vesta môže pomôcť, to je tiež vlastne hĺbkový tlak, ale tá záťažová vesta je len na jednej časti tela. Takže keď vieme ako keby sa obaliť čo najviac, tak získame takú lepšiu predstavu o tom, kde nám začína a končí telo. Že možno práve taký ten elastický oblek, do ktorého sa celé to dieťa môže napchať a môže skúmať to, že aké dlhé má ruky a nohy, tak to môže možno byť ešte lepšie než tá záťažová vesta. Ale oni sú tiež dobré, tiež je to podobné ako vlastne tie záťažové deky. Ďakujeme veľmi pekne za veľmi podnetné veci, podnetné odpovede na mnohé otázky. Takže som veľmi rád, pani Liščáková, že ste si našli čas pri tom, ako ste zaneprázdnená v Anglicku. Takže veľmi, veľmi vám ďakujeme za dnešný podcast a tešíme sa, že ste tu s nami boli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem za diskusiu, zaujímavú aj pre mňa veľmi. Prajem vám veľa šťastia a robíte super robotu v rozvoji dieťaťa, tak pokračujte. A ďakujem a som veľmi rada, že pomáhate rodinám, že pracujete so školami a verím, že to bude ďalej pokračovať. Tak super, ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme aj my a verím, že sme sa nepočuli takto naposledy. Takže milí poslucháči, ďakujeme, že ste dopočúvali tento podcast a počujeme sa pri ďalších častiach.